Stretnú sa dvaja herci, jeden z nich sa opýta toho druhého herca, jeden herc toho druhého, takú otázku, ktorá by mala byť medzi hercami zakázaná, a tá znie, ako sa máš? Samozrejme, druhý herec, väčšinou je to populárnejší, odpovie, že počujem ma, strašne mám toho veľa teraz, lebo točím vlastne pre Markízu takého psychopata, ale ako super to je. Potom prejavujú takú pičovinu, ale akože veľa textu tam je. A potom vlastne v divadle skúšame od rána do večera, teraz sa mi rozbehol aj taký seriál v dabingu, ale počujem ma, ja už sa cítim fakt trápne, že hovoríme stále o mne. Poďme sa baviť o tebe. V čom si ma naposledy videl? Tak snažím sa 15 minút rozplakať, vytlačím do piči tie slzy, revem a hovorím, že na čo toľké generácie viedli bol neľahký za kultúru i reč vlastnú slovenskú. Keď teraz náš jazyk anglické i iné reči przňa i zbedačujú. Takže takto, samozrejme, cukríkom to nekončí. Veľmi rád mám kašel. Garantujem vám, je to z pozorovania 10-ročného pôsobenia v divadle, ako náhle si jeden zakašle, do 2 sekúnd kašle druhý, kašle tretí, a to nechcíte hrať o 10:00 do obeda pred domov dôchodcov. To znamená, že poviete prvú repliku a je to, že... A teraz neviete, či máte volať sanitku, či už zomreli, či sa na vás ešte pozerajú, či máte ďalej hrať, alebo čo máte robiť. Milujem ľudí, ktorým začne zvoniť mobilný telefón, svetielkuje im cez tie rifle, vyhráte a oni sa tvária, že to není ich. Najlepšie, keď hráte historickú hru, začne zvoniť Beyoncé. Čavovi to svieti a Čavo, že... Vy hovoríte ten historický text, máte chuť povedať, že zdvihne si to, ty kokot. Vybav si to, polož to. Ale Čavo sa tvári, akože jeho sa to netýka. Druhý typ zvonenia mobilného telefónu je ospravedlňujúci. To sú tí, čo potom meškajú, sa ospravedlňujú, tak potom sa ospravedlňujú, že meškal telefón, lebo si ho nestihli vypnúť. To je, že... Ježiš, pardon. Jak mne niekto volal teraz. No a tretí typ, to je úplne, že arogantný typ, ktorému zvoní mobil. Zazvoní mu mobil a normé Čavo, že... Čau. Som v divadle. V divadle, ty kokot. Neviem, nejaká pičovina. Nepoznám ich. Zavolám ti potom, lebo Renata sa nedá dobre, Renata vypíja a preto píňa. A ten smiech vyzerá takto, poviete fór, paradoxne to býva ten najnudnejší fór, ktorý poviete, a Čajočka dá, že... Byť či nebyť, kto mi odpovie? Neký divný je, ne? Neviem, a taký je, poviem, v pohode. A čo chceš povedať, že si ho dala? Né, to... Hrám, a on sa stále takto díval s priateľkou za ruky. Teraz som povedal for, všetci sa smiali, on. Ďalší for, všetci sa smiali. Po predstavení prišiel za mnou a povedal, že ďakujem, Števo, v živote som sa tak nezabavil.